Podľa najnovšieho prieskumu sa prezidentka Zuzana Čaputová stala najdôveryhodnejším politikom na Slovensku. Dôveruje jej až 58% ľudí. Hneď za ňou je súčasný premiér Peter Pellegrini s 39%, aj keď v júni minulého roku mal ešte 52% podporu. Nasledujú páni Kiska a Matovič, ktorým dôveruje 29% opýtaných. U ex-prezidenta Kisku ide o výsledok dlhodobého poklesu dôveryhodnosti a prvé miesto v nedôveryhodnosti obsadil Béla Bugár s úctyhodnými 84%. Nasledujú páni Harabín s 82% a Hlina s 81%. Taká to je situácia. Prezidentka by vyhrala, aj keby sa teda zostavoval rebríček o najkrajšieho politika. No, v tejto konkurencii to nie je až taký kumšt. Ale aj tak by vyhrala. Pellegrini ale... je krajší, nehnevaj sa. Ale keby hľadali politika s najväčším umeleckým talentom, tak Milan Lasica hovorí, že najlepším reperom je pán Harabín. Zaujímavé sú tie čísla. No? Kto vie, či to merali pred tou tlačovkou Pellegriniho, kde urazil všetkých ľudí v zahraničí, teda Slovákov, alebo potom. Ja si myslím, že teraz jeho popularita ešte stúpne, najmä v zahraničí. A v Bratislave. Aj na Bratislave. Áno, ale k tomu sa ešte tuším dostaneme. Áno, ide téme, tá téma. Pellegrini nie je spokojný s druhým miestom, lebo klesol podľa tohto, že o 13%. Takže urobil ten geniálny ťah, podľa neho teda geniálny, aby šiel hore on a vytiahol aj Smer, že schválil ten dvojnásobný rodičovský príspevok, 13. dôchodok, aj zrušenie diaľničných známok. A myslím, že Pellegrini tento zúfalý krok urobil asi po A, pretože zvýši preferencie Smeru a svoje a vyhrá voľby s možnosťou zostaviť vládu, alebo po B, že voľby Smer nakoniec prehrá, ale bude sa takou škoderadosťou dívať, ako si nová vláda nebude vedieť dať rady s toľkou stratou peňazí zo štátnej kasy. No a tešiť sa, že taká vláda skoro padne a že sa Smer znovu dostane k moci. To je celé, ja si myslím, že viac za tým nie je. Stačí, keď sa dostanú na slobodu.